Počúvaj, Praško, všetko najlepšie, ešte respirujem. Všetko najlepšie, nech si zdravý, kurva. Teraz sa mladí vysmievajú z každého veku, z každej brásky. Hovoria, že to je na piču, že starý patria do šrotu. Ja na teba pozerám, kurva, že ty vyzerá, keď si mal 20. Neviem, akú vodu piješ. Neviem, či vôbec vodu piješ. Neviem, aký život žiješ. Ale viem, že čo všetko si musel prežiť, tak jak ani ľahký život prežiť, není ľahké. A ty si to nemal vždycky ľahké. A v tej múzike, ktorú robíš, je tvoj podpis. Ja som sa som stretol pred dávnymi rokmi a prehovorilo to ku mne veľmi intenzívne a prehovára to stále. Takže Bráko, všetko najlepšie, buď zdravý a hlavne buď milovaný, nech ťa niekto ľúbi. Dajme, že je veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia.